Milí priatelia, nespokojní spoluobčania, dnes sme sa tu zišli preto, aby sme vyjadrili svoj negatívny postoj a averziu na elitu politického života na Slovensku, nefunkčný systém a megakorupčný škandálom, ktoré v súčasnosti otriasajú celým Slovenskom a verejnou mienkou. Dámy a páni, už 22 rokov sme svedkami toho, ako tento štát, ktorý budovali naši rodičia a starí rodičia, rozkráda banda neschopných a skorumpovaných politikov, ktorí lobujú pre seba a pre záujmy finančných skupín. Práve títo ľudia poslali 600 000 Slovákov pod hranicu chudoby a 400 000 ich pripravili o prácu. Slovenský národ sa stal iba pracovnými otrokmi a rukojemníkmi zahraničných investorov a gantivých bankárov bez skutočných práv a slobod. Dnes sme svedkami veľkého morálneho a kultúrneho úpadku spoločnosti, ktorý spôsobil skorumpovaný a zbyrokratizovaný systém, ktorý je iba účinným nástrojom mafiánov, mocných a politikov, ktorí plnia